Môžeš. Michal, chcel si mi spraviť reklamu. Hej, Michal, ja sa mnou cvičí, už odkedy ma prvýkrát spoznal, odtedy sa mnou cvičí. Takto, uvedem to na správnu mieru. Keď som bol v júni na prvom kempe, nie je tu Renáta? Nie, dobre. Tak si zo mňa Renáta robila srandu, že také drevo ešte nevidela. A ty si ešte slabý, pretože tomu, jak som sa ja nezohol. A potom začal chodiť Michalovi, tak nejako, že? Do júna tuším. A prvé, čo mi povedal, že mám poskracované hamstringy, ale že brutálne, hej. A hovorím na to, tak ako mám cvičiť, ja, že uterák a neviem čo, naťahuj si nohy, a mne sa tak chcelo, akým uterákom naťahovať. Potom, že on mal takéto niečo, za pár šupov, niečo to stojí. A nerobím to tak poctivo, ako by chcel Mišo, ale robím to relatívne poctivo na môj vkus, aspoň teda raz, dvakrát do týždňa. A môžem povedať, že strašne mi dobre padlo, keď dneska Renáta nemala ku mne žiadne výhrady. Lebo to je vlastne už presne 6 či 7 mesiacov, čo sme boli takto tiež telocviční na 4 plese. Ako ja vidím sám na sebe, že proste brutálne mi to pomáha. A plus tá, jak to voláš, to postizometrické cvičenie. Postizometrická relaxácia, to je zase... No, hovor ďalej. A no, to som chcel tomu povedať, že vlastne keď som začal s Mišom chodiť cvičiť, tak ja som bol taký poskracovaný z toho behu, že ja som hovoril, že už prestanem behať. A práve jak som s ním začal cvičiť, plus zobral som si všetko, čo hovoril Števo, čo hovorila Renáta, neviem čo všetko, tak som sa zlepšil asi o 6 minút na desine. Takže miesto toho, aby som prestal, tak som sa ešte zlepšil. Naozaj som začal brať vážne to, čo mi tvrdia, že nie, nerozcvič sa, neviem čo, ale fakt som to zobral ako tak. Začal sa rozcvičovať aj dokonca pred áno, to som ty chcel povedať. A má to svoj význam, hej. Budem mať furt hamstringy, ale nie tak strašne ako. Ale čo v podstate my s Michalom robíme, tak my sa venujeme mobilite a sile, hej. On síce beháva, ale my proste robíme silový tréning. A práve to robíme kvôli tomu, že aby on posilnil niektoré tie svalové partie, ktoré sú slabé a uvoľnil tým pádom, napríklad, hej, aj ten zádok, a uvoľnil tým pádom tým ďalším svalom.